Milí priatelia, prichádza máj, mesiac lásky. Ešte predtým, ako lásku prejavíte aj svojej milej a poboskáte ju pod rozkvitnutou čerešňou, rád by som vás pozval na milú aktivitu, ktorá súvisí s našimi ľudovými zvykmi a tradíciami. Už túto nedeľu, 30. apríla o 17. hodine, sa stretneme tu, na námestí Republiky v Petržalke, pri príležitosti stavania mája. O kultúrny program sa postarajú folklórne súbory Oprašené krpce, Balša a Čarovné husle. Tešíme sa spolu so zástupcami strany Smer, Slovenská sociálna demokracia na všetkých vás a na oslavu príchodu jary.